Teraz momentálne údaje z monitoru sú v našom internom systéme napárované na jednotnú žiadosť žiadateľov a budú vstupovať do procesu vydávania rozhodnutí a priamych platieb. Z toho dôvodu sme aj žiadateľov upozornili v hromadnom e-maile a následne aj oznámení, že nereagovanie na oranžovú plochu môže mať vplyv na vydanie rozhodnutia. Pôdohospodárska platobná agentúra už niekoľko mesiacov pracuje so systémom AMS. My sme o tejto novinke v podcaste PPA už hovorili a dnes sa k tejto téme vrátime. Miroslav Čermak z odboru riadenia a výkonu kontrol priamych podpor nám povie, čo aktuálne agentúra v tejto oblasti pripravuje a aké sú skúsenosti z AMS. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň a dobrý deň všetkým poslucháčom, ktorí budú pozerať tento podcast na našich internet stránkach. Pripomeňme si na úvod aspoň základné informácie o AMS, prečo PPAčka tento systém zaviedla a na čo má slúžiť. Povinnosť zavedenia systému AMS nám vznikla od roku 2023 ako členskej krajine Európskej únie. Naša agentúra sa systému AMS začala venovať v druhej polovici roku 2021 a niektoré členské štáty systém monitoringu testovali už od roku 2019 a majú viac skúseností a lepšie vyvinutý systém monitoringu. Z toho dôvodu sme nadviazali spoluprácu s niekoľkými agentúrami iných členských štátov. Tento systém slúži na automatizované vyhodnocenie družicových scén Sentinel. Na deklarovaných plochách je monitorovaná prítomnosť plodiny na ornej pôde, výkon agrotechnickej operácie na trvalom trávnom poraste, kozba alebo pasenie a zmena kultúry. Takže ako to vyzerá doteraz v praxi? Čo sa vlastne od začiatku udialo? No, aktuálne máme za sebou tretí prepočet výsledkov monitoringu. Semafor k tomuto výpočtu bol zverejnený 19.9.2023 v systéme GSA. Po tomto prepočte je už monitoring vo finálnej podobe, kde monitorujeme plodiny na ornej pôde, vrátanie monitorovateľných neproduktívnych ploch, kosenie a pasenie na trvalých trávnych porastoch a zmeny kultúr. Upozorníme žiadateľov, že pre zobrazenie výsledkov pre kultúry GSA je potrebné ponechať zapnúť len vrstvu kontrola kultúry AMS v zložke kontroly za AMS v zozname vrstiev. Teraz by sme si pozreli pár snímok z GSA, ako to vyzerá. Máte tam, toto je tá prvá snímka, vidíme, že všetky plochy sú alebo oranžové, alebo zelené. Tie oranžové vidíme také, že tá stredu je taká silnejšia oranžová a tieto dve vedľajšie oranžové sú také jemnejšie oranžové. Môžeme sa prepnúť na snímku číslo 2. A tu vidíme teraz, keď dáme kontrola kultúry AMS, vidíme, že tu iba zostala, čo sa týka kontroly kultúry AMS, zostala tá jedna oranžová, tieto dve, čo boli oranžové, sú teraz zelené. Toto je, čo sa týka kultúry. Znamená, oni sú, čo sa týka kultúry, v poriadku, ale čo sa týka plodín tam alebo kosenia nie sú. Takže žiadatelia si musia uvedomiť to, že jedna plocha môže mať, čo sa týka kultúry, zelenú farbu, ale čo sa týka vykonania agrotechnickej operácii oranžovú. A to im prichádza potom tom oznámení im prišla, či majú skontrolovať plodinu a výkon agrotechnickej operácie, alebo či majú skontrolovať kultúru. V týchto dňoch ste opäť zintenzívnili komunikáciu so žiadateľmi. Na čo konkrétne je zameraná? Áno, po rozposlaní hromadného e-mailu začiatkom septembra, dňa 25.9. sme zaslali aj hromadné oznámenie, ktoré si žiadatelia nájdú v najbližších dňoch vo fyzických alebo elektronických poštových schránkach. Zároveň intenzívne komunikujeme si so žiadateľmi cez náš e-mail ams@apple.sk a dvomi infolinkami. Cieľom tejto komunikácie je oboznámiť žiadateľov s problematikou AMS a aké sú ich možnosti na vyriešenie vzniknutých nesrovnalostí. Ako majú postupovať, keď im tento mail príde? Ako som uviedol okrem e-mailu 25.9.2023, zasielali sme aj oznámenia. Oznámenie sme poslali všetkým žiadateľom, ktorí majú GSA aspoň jednu oranžovú plochu, na ktorú ešte nereagovali cez to, že by samostatne reagovali, ale čakali asi na nás, aby sme im zaslali oznámenie. Žiadatelia sú v oznámení informovaní o tom, ako ďalej postupovať. Pri oranžových plochách je totiž pre dodatočné priznanie potrebná reakcia zo strany žiadateľa. Konkrétne úpravu žiadosti v súlade s výsledkom monitoringu alebo nahratím geotagované fotografie, ktorým potvrdzujú svoju žiadosť. AMS prešiel niekoľkými vylepšeniami aj vďaka aktívnej spolupráci s poľnohospodármi. Aké to boli zmeny? No tu by sme chceli touto cestou veľmi pekne poďakovať žiadateľom za aktívnu spoluprácu.
vďaka ich reakciám sme boli schopní vo výraznej miere vylepšiť nastavenie algoritmov, ktoré počítajú semafor. Išlo napríklad o stabilizáciu zelenej farby na ploche v prípade, že žiadateľ túto plochu neupravoval, alebo vyhodnotenie farby pri kombinácii viacerých intervencií na ploche. Zmeny v prospech užívateľov nastali aj v prostredí na nahrávanie geotagovaných fotografií. Problém nám zatiaľ predstavujú plodiny ako sú úhor, biopasy a podobne, kde sa vysiela zmes viacero plodín. Do budúcna algoritmy na tieto typy plodín musíme zlepšiť. Taktiež tento rok nám kvôli dlhodobým dážďom robila problém zabúrenosť, ktorá ovplyvňovala výsledky monitoringu na ornej pôde. Preto by sme chceli poprosiť žiadateľa, aby aj do budúceho roka aktívne spolupracovali s PPA. Slovensko je taktiež ako aj každý iný členský štát žiadateľ k Európskej únie, ktorého potom nasledovne kontroluje niekoľko európskych inštitúcií. Aj systém AMS podlieha kontrole z EÚ a z toho dôvodu musí systém AMS dosiahnuť požadovanú presnosť. Čo sa teraz deje s údajmi, ktoré máte v systéme? Teraz momentálne údaje z monitorku sú v našom internom systéme napárované na jednu žiadosť žiadateľov a budú vstupovať do procesu vydávania rozhodnutí a priamych platieb. Z toho dôvodu sme aj žiadateľ upozornili v hromadnom e-maile a následne aj oznámení, že nereagovanie na oranžovú plochu môže mať vplyv na vydanie rozhodnutia. Zároveň sú vyhodnocované nahraté geotagované fotografie od žiadateľov a výsledky týchto vyhodnocovania dodatočných dôkazov geotagovaných fotografií však ešte nie sú zobrazované v GSA. Povedzme si, prečo je dôležitý dátum 15. október. Tento dátum je dôležitý, pretože je taký dátum stanovený v legislatíve Slovenskej republiky. V prípade, že na zistenú potenciálnu nezrovnalosť oranžovú farbu na ploche, žiadateľ nebude reagovať úpravou žiadosti v súlade s reálnym stavom. V prípade nahratie fotografie s určenou geografickou polohou do 15.10.2023 takáto nezrovnalosť bude vyhodnotená ako právoplatná a môže mať vplyv na rozhodnutie k priamym platbám. Po tomto dátume sa už teda nebude dať robiť žiadne úpravy v systéme? Áno, 15. októbra sa uzatvára systém režim úprav v GSA pre žiadateľov. To znamená, že od toho dátumu žiadateľa nebudú môcť v systéme GSA upravovať svoju žiadosť ani nahrávať geotagované fotografie. Od tohto dátumu zamestnanci PPA budú vyhodnocovať žiadateľmi doložené geotagované fotky. Ale čo v prípade, že poľnohospodár nevie so systémom pracovať? Viete im nejakým spôsobom pomôcť? Nie každý je počítačový odborník? Ako sme už spomenuli, žiadatelia majú k dispozícii dve infolinky a e-mailovú adresu ams@apple.sk. Na otázky žiadateľov aktívne a veľmi ochotne odpovedáme. Môžem povedať, že PPA vynakladá maximálne úsilia na to, aby sme žiadateľom pomáhali riešiť záležitosti ohľadne AMS. Žiadateľov sme informovali aj cez hromadný e-mail a hromadnú výzvu, odpovedáme na otázky a zúčastňujeme sa stretnutí so stavovskými organizáciami. Zverejnili sme videá a návody na stránke APA.sk a našom YouTube kanáli. Opýtam sa, ešte chystáte ďalšie novinky po polovici októbra? Budete ešte do systému zavádzať nové funkcionality, ktoré budú môcť žiadatelia využívať v budúcnosti? Čakajú nás ešte prepočty výsledkov monitoringu. Tie budú zverejnené v GSA začiatkom a koncom októbra. Taktiež začneme postupne do GSA importovať aj výsledky vyhodnotenia geotagovaných fotografií nahratých žiadateľmi. Funkcionalita AMS a monitorované podmienky sa však už pre kampaň 2023 nebudú meniť. Mnohé novinky sú však pripravené do kampane 2024, kde sa v súlade s legislatívou zväčší objem monitorovaných intervencií a podotkol by som, že v roku 2024 sledovanie plodín na ornej pôde bude už povinné hlavne kvôli viazeným platbám, ako čo sú napríklad na cukrovú repu, na bielkovinové plodiny a tak ďalej. Z toho dôvodu by sme chceli poprosiť žiadateľov na spoluprácu pri nasadzovaní nových povinností aj v budúcom roku. Odporúčame im, aby si geotagované fotky robili predbežne napríklad pri hnojení, pri chemickom ošetrení plodín na ornej pôde. Vieme, že to predstavuje určitú záťaž pre žiadateľov, ale je to pre ich prospech. V teréne sme sa stretli aj so žiadateľmi, ktorí už na rôzne účely používajú drony. Jedna z možností, ako drony môžu využiť, je aj vyhodnocovanie geotagovaných snímok. No, verím, že sa vám spoločne so žiadateľmi podarí dostať do systému všetko potrebné a že táto dôležitá novinka roku 2023 bude v budúcnosti veľkým prínosom pre žiadateľov a proces kontroly údajov, ktoré si do žiadosti uvádzajú. Ďakujem veľmi pekne za informácie Miroslavovi Čermakovi z odboru riadenia a výkonu kontrol priamych podpor. Ja ďakujem za pozvanie a aj do budúcna sa radi ozveme na pozvanie.
Na záver ešte pripomeniem, kde všade si môžete PPA podcast vypočuť. Spotify, Deezer, Apple Podcast, Amazon Music, Google Podcast, Overcast, Pocket Casts, Castos, Podmas a sme na YouTube, tak si nás určite pozrite.